Za 7 horami a 7 dolami, medzi Moravou a Prievidzou, v krajine byliniek a čistých ingrediencií, rástol malý e-shop s veľkým snom. Miesto, kde sa miešali elixíry, odvary a kúzelná kozmetika. No svet o nej nevedel. Bol to príbeh, ktorý nikto nečítal. Značka, ktorú málo kto poznal. A tak sa začalo veľké kúzlenie. Brand kampaň. Ale nad nami visela hrozba. Hovorili o nej v tajnostiach, šepkalo sa medzi marketérmi. Brand root. Peštia, ktorá požiera rozpočty a kazí ROAS. Chceli sme bojovať. Začali sme spustením Brandlift kampane. Na základe Brandliftu sme sa uistili, že nás nik dobre nepoznal. Potrebovali sme zázrak. Našli sme zaklínadlo, ktoré malo prelomiť kliatbu. Počas kampani sa pozmenil aj názov. Panakeia, zdravie z kopaníc, bolo pridlhé na to, aby sa šírilo ako legenda. Názov sme očistili od všetkého nadbytočného a ostala už len Panakeia. Ale to nestačilo. Potrebovali sme nadľudskú silu. A tak sme siahli po umelej inteligencii. Kúzelné virtuálne modelky zaplavili internet. Dokonca nám nahrali voiceover do videí. Prírodná kozmetika značky Panakeia. Receptúry vytvorené z poznatkov našich starých mám. Nie vždy to, ale vyšlo. Zlým zaklínadlom sme vytvorili 6-prsté krásavice. Žiaľ, takúto kozmetiku ešte nepredávajú. Ale keď sa kúzlo podarilo, výsledok bol dokonalý. Rýchlejšia produkcia a tým pádom nižšie náklady. O Panakei sa zvestovalo aj v tých najvzdialenejších končinách. A ďalší Brandlift vďaka kampani dopadol úspešne. A my sme oslavovali. Keďže vzrástla znalosť značky, udržali sme návratnosť do 15%. Okrem iného, rebranding dopadol skvele a medziročne sme vyrastli skoro o 100%. A na konci kampane Brangerud odišiel hladný. Panakeia, mágia pre tvoju pleť.